Dneska taký maličký tip krátky, ako poslať koňa na kruh. Veľakrát v podstate to tak troška zanedbáme, že vlastne kôň sa rozchodí a my si nastavujeme lonžku, postavíme sa potom do pozície a začneme koňa lonžovať. Ale veľmi dobre je koňa učiť odísť od vás v podstate z pozície ako keby dve oči, hej. V podstate my tu máme nejaký rozhovor, tak jej hovorím. Tak my tu máme rozhovor, ona sa pozerá do diaľky, ale ja tu na ňu pozerám, ona ma vidí, ona v podstate snáď chápe aj cez okuliare, že som na ňu natočená. Postavím sa 45 stupňov k jej uhlu, lebo to je moja bezpečná zóna. K jej ramenu, nie k uhlu. 45 stupňov mám uhol k jej ramenu a to je moja bezpečná zóna a idem ju poslať na kruh. A vlastne keď posielam koňa na kruh, tak je dobré, aby on išla predným ramenom v podstate odo mňa preč. Nie, že najprv krok dopredu a potom odíde, ale je ideálne, aby odišla tak, že vlastne ukročí s tým ramenom do strany a odchádza na kruh. Tým si zabezpečíte v podstate aj takéto postavenie ramena na kruhu, lebo tam veľakrát dochádza potom, že on padá do kruhu, sa nesprávne si sadne na kruh, ako sa hovorí v úvodzovkách. Takže ja ju pošlem klasickými pomôckami, takže ukážem jej smer, pozriem na rameno a začnem točiť vodítko. Keď ona neodchádza, to vodítko približujem k nej. Hej? A zosilňujem tlak. Ako náhle odíde, tak ten tlak povolím. A nechám ho ísť. Takže to je dnes posielanie na kruh.